Keď mu poviem, čo cítim a čo potrebujem, zvyčajne to skončí hádkou, tichom alebo jeho obhajobou. Ak to presne takto máš aj vo svojom vzťahu, nie si sama, pretože obrana je najčastejším a najškodlivejším komunikačným vzorom vo vzťahoch. Práve preto ti v tomto videu vysvetlím, prečo sa tvoj partner takto správa. Možno si mu povedala, že sa vo vzťahu cítiš osamelá, ale on namiesto toho, aby sa s tebou rozprával o tejto téme, tak sa začal brániť. Obrana môže mať rôzne formy. Nemusí to byť len zvyšovanie hlasu. Môže to byť napríklad vysvetľovanie a obhajovanie. Keď ti povie, ale ja to robím preto, lebo. Môže to byť otočenie viny. A čo ty minule? Ty si urobila to a to. Môže to byť zľahčovanie, keď ti povie, ale prosím ťa, ty zo všetkého robíš veľkú vedu. Ale môže to byť aj ticho, uzavretie sa, alebo dokonca odchod z miestnosti. Všetky tieto formy majú však spoločné jedno. Partner sa totiž prestane sústrediť na to, čo mu chceš povedať a začne sa chrániť. Začne chrániť svoj obraz dobrého partnera, svoju nevinu. A v tom momente už v miestnosti nie sú dvaja ľudia, ktorí riešia jeden problém, ale dvaja ľudia, z ktorých každý sa snaží obhájiť svoju nevinu a ukázať prstom, že problém je v tom druhom. Prečo sa toto deje? Je to z toho dôvodu, že jeho nervová sústava vyhodnotí túto situáciu ako emocionálnu hrozbu. On totiž tvoje slová nevníma ako vyjadrenie tvojich potrieb a pocitov, ale on počuje kritiku a obviňovanie. Ty povieš, cítim sa vo vzťahu osamelá, ale on nepočuje, potrebujem ťa. Jeho vnútorný filter to vyhodnotí, nie si dobrý partner. A keď on počuje obvinenie, tak ten automatický impuls je obrana, nie vytváranie spojenia. On v tej chvíli nebojuje proti tebe, ale proti pocitu vlastného zlyhania, ktorý si v ňom nevedomky svojimi slovami vyvolala. Prečo však spúšťaš takúto obrannú reakciu? Niekedy je problém v tom, ako formulujeme svoje pocity a svoje potreby. Pretože veľmi často sklzneme do takej roviny, že povieme, ty si nájdeš na každého čas, len nie na mňa. A v takomto prípade chceš povedať, že potrebujem ťa, chcem tvoju pozornosť. Ale povedala si to spôsobom, že si hodila na neho vinu, že si ho skritizovala. V tomto prípade sa netreba čudovať, že on reaguje tak, ako reaguje. Práve preto sa moje e-knihe Konečne vypočutá venujem presne týmto formuláciám. Ako ich robiť tým spôsobom, že neuzavrieš rozhovor hneď prvými slovami. Môže sa však stať, že ty už dobre ovládaš pravidlá komunikácie. Hovoríš o sebe, o svojich pocitoch, nehádžeš vinu na tú opačnú stranu, ale napriek tomu na tej jeho strane vzniká obrana. V tomto prípade sú problémom jeho komunikačné vzorce, ktoré sa u neho vytvárali dávno predtým, ako ste sa spolu stretli. Mnoho mužov sa totiž v detstve nenaučilo, ako pracovať s pocitmi zlyhania, s pocitmi hanby, s pocitmi emocionálnej zraniteľnosti. Bolo im povedané, že chlapi nikdy neplačú, chlap musí byť silný, chlap musí vždy všetko riešiť. Ale takisto im bolo povedané, že zraniteľnosť je slabosť. A keď potom partnerka otvorí citlivú tému, oni nevedia, ako majú reagovať, pretože obrana nastúpi skôr, ako pochopia, čo im tá partnerka chcela povedať. Toto jeho reakciu vysvetľuje, ale samozrejme, že neospravedlňuje. Pre teba je dôležité vedieť, že to, akým spôsobom ty komunikuješ, tak rozhoduje, či tú obranu zvyšuješ alebo znižuješ. Ale to, ako on bude s tou obranou pracovať, záleží len od neho. Aký je dôsledok týchto obranných reakcií alebo tejto defenzívy? Jednoznačne defenzíva mení okamžite tón rozhovoru. Namiesto toho, o čom ste sa chceli baviť alebo čo si priniesla ako tú svoju bolesť, sa ten rozhovor posunie niekde úplne inde a vy už riešite, kto komu, kedy a ako ublížil. Takže ty si sa chcela baviť o tom, že sa cítiš osamelá vo vzťahu, ale o 3 minúty už riešite, čo on všetko robí, preto aby ste sa mali dobre a ty si to nevážiš. Takže tu vidíme, že tá pôvodná téma sa úplne vyparí a vy dvaja prakticky odchádzate tak, že ty si nepochopená, on sa cíti ukrivdený a každý z vás sa cíti horšie ako predtým a osamelejšie ako predtým. Čo s tým môžete vo vzťahu urobiť?
Jednoznačne je potrebné, aby ste sa na tú situáciu obaja pozreli takými tými triezvými očami. Ty si všímaj signály, keď vidíš, že on sa dostáva skutočne do toho defenzívneho módu. Vidíme to na reči tela, keď mu napríklad stuhne čelusť, keď vidíme, aký má strnulý pohľad, keď vidíme, že ten tón hlasu je iný, je možno ostrejší, rozpráva rýchlejšie. A v tom prípade má to byť taká stopka pre teba, že nemá zmysel už tlačiť, nemá zmysel ďalej vysvetľovať, aby ťa pochopil, pretože v tomto stave on nie je schopný ťa pochopiť a čím viac budeš tlačiť, tým väčšiu tú defenzívu budeš vyvolávať na tej druhej strane. Dôležité je aj to, ako a kedy otváraš ten rozhovor. To znamená, napriek tomu, že ten problém cítiš práve teraz, nemôžeš ho otvoriť hneď len tak. Je dobré, aby si sa spýtala, aby si mu dala možnosť kontroly nad situáciou, a to práve tým, že mu povieš, že potrebujem s tebou prebrať niečo, čo je dôležité pre mňa, ale chcem zároveň aj vedieť, že kedy si na to nájdeš čas, aby sme si k tomu sadli. Nebude to trvať dlhú dobu, môžeš mu povedať nejaký časový rámec. A taktiež je dôležité, aby ste zobrali zodpovednosť, každý za tú svoju časť. Ty za tú časť, ako otváraš tieto rozhovory. Aby to nebola kritika, aby to nebolo obviňovanie, ale aby to bolo skutočne vyjadrenie tej tvojej potreby tým spôsobom, aby to tá druhá strana dokázala prijať. Ale na tej druhej strane je potom potrebné, aby on sám si uvedomil svoj komunikačný vzorec. Prečo ten pocit obrany v ňom vzniká a čo ho vyvoláva. Niekedy dvaja ľudia hovoria o jednej a tej istej téme, ale každý z nich počuje niečo iné. Ty napríklad hovoríš o svojej bolesti, o nejakej nenaplnenej potrebe, ale on počuje, že zlyhal. Presne toto je to miesto, kde vzniká cyklus obrany medzi partnermi, ktorý ničí medzi nimi blízkosť a spojenie, pretože z nich vytvára protihráčov. Otázkou je, či chcete obaja pracovať na tom, aby ste toto zo svojho vzťahu odstránili. Ak máš problém aj s tým, že partner neustále čokoľvek obráti proti tebe, tak si pozri aj toto video, kde preberám presne túto tému. Ďakujem za pozrietie tohto videa a teším sa na stretnutie už o týždeň. Maj sa krásne. Ahoj.